Ahoj, ahoj, já jsem Kružítko a vítám vás u hry Osiris New Dawn. No, co se stalo? Stalo se to, že natočil jsem předtím tu jednu časť a zmazal jsem si ju. No, šikula. No, ale co jsem spravil? Spravil jsem, že vlastně jsem postavil všetko vybavenie. Teraz si už nepamětám, čo vlastně, s čím jsem skončil sedmička, ale mal jsem určitě horbike a postavil jsem tam mecha. No a... Tu na... Je... Klepietko. Mechanický krab. Z tých všetkých súčastok, čo sme ako z kraba vydolovali, doložili sme pár kablíkov, pár vecí, nejaký ten plošáčik hatné. A vytvorili sme si... A šup, ako som dojel stopo... Prečo to nemôže nastúpiť? Aha, musím byť ďalej. Takže toto je krab. Krab. Je to krab. Má 4 nožičky. Je celkom taký terénny. Dokáže aj bežať. Ale... Najprv som si myslel, že toto strieľanie. Á, wow, strieľa 3 výstrely. Len... Ono to strieľa nejak... Zvláštne. No. Našťastie, tu nám máme aj ďalšie jednotky. Že jo. To bol tieň, aha. Á, ťažím na dielku. Neťažím. Tam to nám padá. Dobre. Ale čo dneska ideme robiť? Keďže postavili sme všetky jednotky, tu nám máme Gauko, tu nám máme rover. Čo to bolo? Tak som spravil to, že vlastne do lode som nasúkal nejaké tie súroviny a také veci. Munice som si myslím, že som tam nemusel dávať, ale čerto viem. Jeden nikdy nevie, čo nás tam postretne na modrej, to je slnko. Kde je modrá planéta? Neviem. Vlastne by som mohol ešte naplniť. Á, tam asi budú. Takže nebudem to zdržiavať. Nie, gečko. Nasadneme do rakety. To sa zase spomne, ako sa to ovládá. Áno, takto. A idem do vesmíru. Tak, a sme tu. Hrobové je ticho. No. Aha. Myš pustím na pokoj a ovládam to len VSAD. A zjel, áno. Takže tam ideme. Travel, áno. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Aha, tak to hneď jumpol. Aha. No. Takže. A pristaneme takde dole. Ak sa pristalo. Shiftom. Nechcem ísť dole. Áno. Tak. A to čo, to čo? Zdvíhaj.
to čo bolo za ony. No čiže robíme taký malý prieskum. Čo utočilo. No toto by mohla byť nejaká zamrznutá planéta. A čo je toto dole? Pristaneme a uvidíme. Ono sa to hýbe. No, hľadám na to nič nespraví. Strieľa to po nás. Z lodi nedokážeme strieľať. Čo to toto je? Nič. Keby to aspoň nebola taká hmla. A dal sa nejak meniť pohľad. Lebo ako tento 3D pohľad je fajn, ale nie na všetko. Skúsim... Kde je slnko? Ani slnka netuší. Skúsime to niekde pichnúť a uvidíme. Za tieto skaly. Vlastne to by mala byť nejaká lava. Vidíme nejakú lávu? Skúsim ísť po tomto kaňone a niekam sa dostaneme. Vieta. Nie. Ako doktore, pohyby tejto lode sú veľmi zvláštne. Nastavím po tejto trhline, alebo čo to je, a nikam sme neprišli, lebo väčšinou rieka končí v mori. A dúfam, že behám stále dookola, tak ma picne. Tak asi skúsim ísť do tých hôr. No pri sám fakte stále dookola. Keď mi aspoň ukazovalo súradnice. 37, takže tam to pribúda. Tak skúsim ísť na 0. Áno, to je dobrý nápad. 39, 4, 5, 40... Áno, tam to už ubúda. Veď... Štyridsaťpäť, no, to sa to pohnojilo.
chcel sem. Sem. Ešte tamto obuda, aj tamto obuda, fajn. 30. Takže príjme do nuly a začneme od nuly. Tomu sa vraj super nápad. 4. Takže keď tam doletím, tak to strinem. No, ale tu nás som našiel niečo veľmi zaujímavé. No, zaujímavé. Sú to nejaké kamene. Je to nejaká lava. Toto skúsim pristať. No, tak to sa moc pristať nedá. Dopredu. No sme takmer v strede, no v strede, na nule. Je 5 a 7. No. Je tu zima. Mercury. Lithium. Tungsten. Toto ten. No. Lithium. Mercury. Lava Lea... Lava Lea Ves. Tungs. To sú nejaké lavové kvety. Obsidian. Obsidian, no. Tak asi si tu naspravíme. Domeček. No to vyzerá celkom zaujímavo. Alebo to nadáme. Jasne, mám napad takto. Naťažím. A napríjdem pre Ferdu. Ktorý zase nie Ferda. No jasne. Follow me, my friends. Takže, naťažíme si. Toto. Tak. Kde si? Jedna. Takže. Tak toto môžem spraviť zatiaľ. Toto nahádžem tebe. A koľko som sa odľahčil? O pár kil. Voda. 6, 4 kilo meso. Ešte niečo? Nemám nič, len... Len toto, že by to ako vážilo. 2 kilo. Urobil som si aj oný. Reaktor pistol. To je sedmička. Je pomalšia než klasická pistolka, ale... A tuším, normálna pistolka dáva za 5, to dávalo tuším až za 20 pri šeram. Takže ako celkom slušná zbraň. Tam zobrať. Chcem úplne zobrať obsidian. Levituje.
Ops. No, miło. Tiež ešte naťažím, tých 25, aby som mal plný. Tak. No presne. Tak opačne. Toto sem, toto sem. Tak. No. Base materiál. Čo je base materiál? Že by čiže hliník a železo ako u nás na Marse? Železo. Železo. Hliník. Železo. Tungsten. No. A ešte čo si? To. Takže Mercury. Mercury som neťažil? Opsi. Nie, Mercury som nenaťažil. No ja si nepamätám, že čo potrebujem. Hlava derová. To je super, že niekde to tu je, ale nie to vidno. Plutónium. Mám dole plutónium. Hej, vlastne áno, plutónium, zelené. Ojoj, Mercury, tak ešte natiahnem Mercury. Jej, nikel potrebujem na tie druhé baterky. A normálne si nevybaví, že či nikel je dole u nás. Base materiál. Bo čož? Iron. Magnézium. Nakúpne solidne by som to nemohol spraviť základne. Čo ferda ty na to? Tam pri tej lave. Takto niečo si vyložím. Takže ešte asfalt, jedna. No, čo vyložíme? Toto váži 5 kg, toto váži 7, takže môžeme prehodiť. Toto je hliník. To si 2,6 kg, toto je 45. Búha. Tung, tung, tung. No a toto váži tiež 13, takže vymení ten to za 1. 84 a ešte nejaký, čo ešte? 3 kg. 28 kg železa. Takže raz vymeníme tiež za 1. No, už váži menej 64. Tak. Ideš za mnou? Dobre, takže tu na tým kytičkám prídeme a tam by sme si vytvorili základňu. To by mohlo byť teplo, nie? Jasne. Takže tu na postavíme. Budem sa pohybať v okolí toho ohňa. Safe. No. Potom. To by som si mal postaviť. Kde som mal tú raketu? Vlastne mám hliník, nie? Mám hliník. Aj železo má Ferda.
Aha. Môžem postaviť si to na 10 hliníku, 10 železa. Ten mi nechali loď. Takže hliník si odstiaľ do humpolce a železo má ferda. Kde zase je? To je skriesnený. Takže zoberám si železo. Postaviť. Tak. No a to nám by sme ešte postavili forge. A tam sa vyhádžeme. Ups. Čo to vyhádžeme? Flašky s vodou, železom, magnéziom, hliník. Meso. Tak. To sme tu mali nejaké zásoby. A od teba vyložíme... Asi nie, toto všetko nahádžem. To robota. A... Čiže máme to na základňu. A... Aj noc. Až tu... Forge. Čiže 4 železa, titán 2 a 4 plutónia. Čo to bolo? Som akože zamrzol. Rýchlo. Môžem ísť do vonku, na mraze. To je blbé, čiže mohol by som si tu na zadovážiť nejaké vozítko. Nie, v noci je tu zima. Koľko je? Minus 550, nie, to nie. Je vonka, že teplota. 22,5. Aha, minus... 544, to je vonku. A to 22,5, 22,3. Dobre. Takže začali sme si tu narobiť základničku. Urobím tu ešte nejaký taký malý prieskum, že čo kde je na okolí. A to by bolo pre dnešok všetko. Ja skúsim ešte takto. Pokážeš ísť dopredu? Vidíš, tie motory strašne svietia. A kde mám základňu? Nie. A tam bolo
zlato tuším. Dobre som videl. Čo tu teraz nepristanem? Dopredu. Zlato. No to nie. Hotová zlatá baňa. Super, takže radšej idem tu na. Takže presunuli sme sa na zamrznutú planetu a vybudujeme tu na ďalšiu základňu. Takže to by bolo pre dnešok všetko, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre a tak ďalej, budem len rád. Takže ahoj.